Tak čaute, no tak toto som si objednal podľa fotek, čo som tam teraz dal, tak ste mohli teoreticky zistiť, čo to môže byť, tak je to taká brusná sada. Originál to predával štýl, ale teraz to robí Holz forma ako podznačku, alebo ak to mal skôr som povedal, že akýby čínsku kópiu. A je to také, že tu máte vodítko, tu sú uhly, tu si viete štelovať takýto uhol, tu si štelujete tento uhol, tu si to uchytíte pekne na lištu, takže toto úplný debil vie si nabrúsiť reťaz, nemusí mať veľké znalosti o brúsení. Kúknem si na krabičku, na krabičke má taký uhol, nastaví to tu. No, podľa návodu, čo je v tomuto pribalené, si uchytíte toto, teleso presne na lištu. Tu máte spätný háčik, čiže vy dobrúsite, zdvihnete takto, to viete zdvihnúť, tu máte háčik, čo vám brzdí kolík. Tým pádom to pekne chytí, zaretuje, raz, dva, tri, podvihnem, otočím si, zaretuje sa. Zase sa poťahne trošku, takto a ide sa. Úplne lajkácké, jednoduché, není to drahé, originál, som to myslím, že našiel, bol to štýl. Bol to myslím, že štýl, to neviem, HD, čo to myslím, že volalo, stalo to, neviem, vyššie 80. Toto je zo ZTEK servisu okolo 11 alebo 13 eur to stálo. Ako na pokus omyl vyskúšať to, tak akože zatiaľ som s tým veľmi spokojný a hlavne prekvapivý, že je to síce, toto je hliník alebo nejaká zliatina, toto ostatné je z plastu, toto je taktiež kovové, uchytenie z plastu, ale to spracovanie není také, že Made in rozsypsa, akože je to taký odolnejší plast. Takže kto kúka po nejakom brustej sade, tak toto môžem odporučiť.